Dobrý večer, občania. Ja som veľmi rád, že takto sa môžem tu postaviť vám, alebo sa tam bude hovoriť spoločne s Borisom. Preto, lebo s Borisom sa poznáme už v podstate pracovný 11. rok. On ako poslanec samosprávneho kraja, ja predseda, ale zároveň samozrejme ako primátor, 11 rokov tu ťaháme takto spolu. A chvála Bohu, tá spolupráca je stále dobrá. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo keď chceme, alebo keď chcete v robote dať dobrý výkon a chcete dobre rozhodovať alebo dobre pracovať, samozrejme, že potrebujete dobre prostredie, dobrých ľudí okolo seba a aj určitú dôveru. Taká by mala byť aj vláda Slovenskej republiky. Bohužiaľ, to ako teraz doslúhne, taká vôbec nie je. Od samého začiatku, ste tu vidieť, a samozrejme z tých spotov tu od samého začiatku to bolo také, aké to bolo. A bohužiaľ, nikto zo Smeru si nebral, aby také voľby boli už teraz, lebo v hospodárskej kríze, také, ktorá je momentálne, takéto voľby nie sú dobré. Lepšie by bolo, keby to bolo normálne 4 roky. Takže teraz máme 10. marca možnosť, ako urobiť tak, aby tá vláda bola stabilná, aby vládla 4 roky, aby sa starala aj o ľudí. Ja som presvedčený, že stabilitu zaručuje z týchto všetkých strán, ktoré kandidujú, len jediná. Bohužiaľ jediná, možno chvála Bohu. A to je strana Smer, sociálna demokracia. Preto vás chcem poprosiť, keď pôjdete 10. marca voliť, a budem veľmi rád, keď nás bude čo najviac, a keď porozmýšľate práve o tejto situácii, tak mali by ste voliť práve Smer. Samozrejme, že hovorím to ešte aj preto, lebo ako predseda samosprávneho kraja mal som možnosť spolupracovať s ministrami a s premiérmi. Musím vám povedať, že za prvej vlády, eventuálne druhej vlády Mikuláša Dzurinku sme sa ako predsedovia samosprávnych krajov s premiérom stretli až raz. Teraz s pani premiérkou Radičovou ani raz. S ministrami vôbec sme sa nestretávali. Ale za 4 roky, keď bola vláda Roberta Fica, tak tie stretnutia boli pravidelne raz až štvrť rok. S ministrami takisto pravidelne. Boli vyjazdené zasadnutia vlády, v Prešovskom kraji to bolo 4-krát. A samozrejme, že sa riešili veci na konkrétnych miestach. Som presvedčený, že jedine strana Smer má fakt veľký záujem o tom, aby severovýchod Slovenska a Prešovský región sa rozvíjala, aby tie nožnice, ktoré sa stále nám otvárajú, rozdiely medzi Bratislavou a východným Slovenskom, aby boli menšie. Preto ja budem voliť samozrejme, že stranu Smer, ale chcem vás poprosiť, aby ste aj pri zvažovaní, koho budete voliť, rozobrali si aj tieto veci, že jednoducho, ja som presvedčený, že tá 11. 10. marca bude najlepšia. Prajem všetko dobré, ďakujem. Vážený pán predseda, vážený pán poslanec Národnej rady, dámy a páni, vzácni hostia. Dovoľte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal na predvolebnom mítingu strany Smer sociálna demokracia v športovej hale Mier v dvojnásobne najkrajšom meste na Slovensku Bardejove. Áno, 10. marca, sobota, tušíme do 10 dní, termín predčasných parlamentných volieb. Chcem vás všetkých poprosiť, dámy a páni, príďte voliť. Poproste svojich známych, príbuzných, rodičov, príďte voliť. Slovensko, my, občania Slovenska, si totiž zaslúžime stabilnú, zodpovednú vládu. Vládu, ktorá bude vládnuť počas celého mandátu. Nezaslúžime si to, čo nám terajšia vládna garnitúra v priamom prenose ponúka už 18 mesiacov. Totálna deštrukcia štátu, kolaps finančnej správy, pred kolapsom zdravotníctvo, problémy v školstve, o problémoch miestnej a regionálnej správy, a určite by mi to potvrdil aj pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, sa nedá ani hovoriť. Je to na celý román. Slovensko si zaslúži stabilnú vládu. Preto vás opakovane prosím, poďme voliť, aby sme mali vládu,
ktorá rieši problémy a nie ich sama pripravuje. Aby sme mali vládu, ktorá príde do regiónov priamo na miesto. Vláda Roberta Fica v roku 2006 až 2010 vykonala niekoľko desiatok výjazdových zasadnutí. August 2009 je pamätný aj pre naše mesto Bardejov. Práve vtedy vláda na svojom výjazdovom zasadnutí prejednala ďalší sociálno-ekonomický rozvoj nášho mesta. Bol to veľmi významný impuls pre ďalší rozvoj nášho mesta. Len veľmi krátko poviem. Mestská pamiatková rezervácia, park a fontána na Belhom rade, rozbehnutá rekonštrukcia Belého radu. Chceme pokračovať ďalej, dúfam už novou vládou a dokončíme opravu suburbia, úpravu a opravu okolia tejto športovej haly i pamätníka vďaky vedľa v susedstve. Dámy a páni, myslím si, že treba voliť ľudí, ktorí v rokoch 2006 až 2010 dokázali previesť Slovensko aj v období najťažšej ekonomickej krízy. Takíto ľudia si našu dôveru zaslúžia, ja ich rovnako pôjde voliť a som pevne presvedčený, že toto bude znamenať ďalší impuls pre rozvoj Slovenska, ale i pre rozvoj nášho mesta Bardejova. Na mimoriadnom výjazdovom zasadnutí vláda okrem iného schválila finančné prostriedky na vybudovanie hnedého priemyselného parku. Dámy a páni, už dnes sme mohli mať 500 slušne platených pracovných príležitostí v priestore bývalého štátneho podniku JAS. Niekoľko dní po nastúpení novej vlády, až mám pocit, že je to účelové, začali sa problémy, ktoré prolongujú doteraz. Pre Bratislavu 500 pracovných miest možno nie je veľa, ale v našom meste je to 500 rodín, ktorí majú pravidelný mesačný príjem. I toto treba zvažovať a na základe toho sa 10. marca rozhodovať. Dámy a páni, pevne verím, že Bardejov a náš okraj, tak ako doteraz, bude baštou sociálnej demokracie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem predsedovi Prešovského samosprávneho kraja a primátorovi mesta Bardejov za milé a úprimné slova. Vážení priatelia, vám dovidenia 10. marca pri voľbných urnám a teraz sa budete zabávať ďalej so skupinou Drišnak.